Vážený pán riaditeľ, vážený učiteľský zbor, milé publikum, prváci. Dovolujem si vás srdečne privítať na dnešnom prijímaní prvákov do cechu študentského 2015. Hlavnou témou nášho programu bude život Detvana od jeho narodenia až po pohreb. Tá tvoja mamička. Tak prváci, teraz je rad na vás, ukážte, čo viete. Na pódium by som pozvala Natáliu Žilkovú. Poď k nám, pekne. Tvojou úlohou bude po celý čas po tvojich spolužiakoch upratovať. I prosím ťa, choď do zákulisia, tam sa o teba naši tretiačky už hodne postarajú. No a ja by som poprosil prvákov Lukáš Kubiš, Jakub Kopčík, Dominika Krnáčová a Justína Jarabeková, aby prišli sem ku nám. Takže nechcem, aby si nám tu prekladli, okoreli, preto vás naši drahí spolužiaci oblečú, aby vám nebola počas celého programu zima a aby si nám neprechladli. Nech sa páči, môžete sa obliecť. Teraz ste videli scénku, ako sa rodičia starali o malé dieťa. Jano, poď sem. Povedz mi, čo bola taká typická úloha cez deň, keď si sa staral o svoje malé dieťa? Čo si musel robiť každý deň, dokonca niekoľkokrát za deň? Krmiť a on sa nakrmil a potom prišlo jesť spanie, áno, až večer, ale niekoľkokrát cez deň si ho musel prebaliť. Takže teraz nám ukážete, dajte sa do dvojíc, poďte k nemu. A ukážete nám, ako by ste vy prebalili svojich potomkov. Dievča si zoberie plienky, predstaví si aj poď sem kamarát, no nemyslíš, že ťa to obíde, nech sa páči, poď. No ľahčkaj si, miláčik, tie deti nesedeli, keď ich prebalovali. Áno, púdrik, výborne, výborne, viacej, poďme, to je málo. Chceš to robiť druhýkrát? Nie. Výborne, takto to má vyzerať. Nevadí, však tu máš 3, tak to zaviaž dokopy, aby ho to obišlo. Musíš počítať s tým, že budeš mať aj objemnejšieho synáčika. Ale toto čo je za plienku? No tak takúto mamu by som teda nechcel. Potlesk, veľký potlesk, zvládni to výborne. Deti, aký je problém? Čo je za problém? Oni sa nechcú. Nechcú? Nie. A akože nechcú? Aký je? Čo sa stalo? Neviete si vybrať, kto bude slepá baba, no? Peťo, čau, Peťo, poď sem ku mne ešte, poď. Ako sa máš dneska? Dobre. Bojíš sa? Nie. Jo, výborne. Takže budeš slepá baba, poznáš slepú babu, však. Tak, tvojou úlohou bude, aby si zastal do stredu tohto stolíka. Á, to je dobre, výborne, ja ti to vysvetlím. Si na stolíku, chyť sa túto za rameno nášho vysokého Filipa. Prosím vás, zodvihnite ho do veľmi vysoko, najvyššie ako len môžete. Si fakt vysoko, veľmi vysoko. Teraz ťa poprosím, aby si z toho stolíka skočil. Ale opatrne si veľmi vysoko, fakt strašne vysoko. Výborne, zatlieskame Peťkovi. Ale pozri sa schváli ako oné, no. Jedna máčerka musím ísť domov, ráno som sa neukázal. Tam sa už nemôžeš stávať. Nemôžeš poznať. Počkej, ale len za kapitán. Pozri ako veľa. Ukáž sa ty. Vlastne nemáte, máme kože. Tak dá sa pivo. A vy tu čo robíte? Adam, my nie ste